Jej. Jdeme na to. Teda ještě jsem vám chtěl pozdravit do tohoto videa. A dneska, jak jsem vám chtěl dát, prostě, jak jsem dával shorts, do video, tak jsem vám chtěl povedať, že dneska bude to video z Brawl Stars. Takže jak vidíte, už som to hral celkom dosť, mám 30 brawlerov. Máme tu nejaké ty skiny, dva len z tejto sezóny. Ako je Demon, Otis a tento Colt. Light Angel Colt, ok. No a my ideme teda. Pozrieme sa. Questy ma nezajímajú. A tu sme chceli ísť vyhrať. Ja ešte, no, bro, ja jak 9 krát vyhrám, tak si vidíte, pičku. Hej, to som nechcel pustiť. Hej, events. Tak, dobré. No, a môžeme si dať Spirit Wars. Neviem strihať videá, čo asi väčšina ľudí teraz vám príde trošku ľúbe na YouTube. Teda u mňa, potom na Facebooku. Fíha. Ja som ešte neskúšal toto kouta z gadžetu. Tak, ok. Ok, mají jednoho. Kde? Ježiš. Hej, ty krávo. Kamo? Si robíš prdel? Ne? Kamo, koľko má tá view? To bol najtrapnejší battle, ktorý som len kedy zažil. Viete čo? Ja som ešte neskúšal Otisa v demosku. To bude proste klasický Otis. Wow. Jako, vy celko rozmýšľate nad tým? Vy ani nepotrebujete tie skiny z tejto sezóny. Kdybych si dal proste skin, ktorý už bol dávno vydatý. To je celkom náš plán. Ne. Máme jednoho. No poďte. Chci. Ešte ďalší. Dobre. Seká to. Neseká. No tak. Dobre. Máme ich veľa. Ty sú. To je Jean, ty kokos. Poď. No, ja to mám. Daj. Ty vole, 9. Ja ťa vidím. Komu je to, že majú furt 100%? To máš teraz zlušné. Ty vole. Ty koras. Ty kokos, ja to trafilo. No hovno damage nám dali. Nič som nedali, kámo. Hej.
Zase sme prežali kamo. Kamo, to už není norma. Sme 11. Môžem 20 hodín, čo som zabravila zobrať. No nič. A to môžem spraviť tak. Tak som zdá niečo, kúka alebo nič, tak to dáme to zošity na domáce úlohy. Okej. Fúha. No poď, teraz. Ty kokos. Ty kokos, vo škričku. Dobre, nevadí. Hop. Dobre. Čo teraz sa to bude hodiť? To sa prie. Ja som veril, že to sa prie. Hej. Ty ma trošku štúl. Bum. Ó, dostal. To je ten Wukong. Kamo. Poď. Hej, tak ty si dead. Ne, ja som dead. Ty krásu, hezky, 10 ich máme. Fakt my máme 10. Oni majú 10, ty kokos. 6. Ne. Zabite ich. Poď. Nemôžem tu chytať nervy, koľko chcem. S kým mám hrať, kámo? Vieš čo? Pozrieme si naše skiny. El Primo, El Rey Primo, El Corazo, Vampiro. Vampiro vypadá dobré. Ty kokos. Ja som mal primoval takú. Tu máš. Ježe, dead, ty kokos, moje oči. Ja nevidím na svoje oči. Ok, ja budem asi obrana. Pacholotky. Máme ich 3. Ktoré to pre nás trvá, tak som dead. OK. Asi skočíme. Vyskočím, kámo. Ja tam vyskočím na nich. Bum. To je ešte jeden. Ty kokos. Zober to. A prežij koleta. Dobre, ona to prežila. Mám 7 power up. Stačí ich vám zbierať. Stačí zabíjať a zbierať. Ne, kamo, Mortis je OP na toto. On je OP, kamo. Mortis je na toto OP. Na budúce beriem Mortisa, hej. Poď do mňa. Oni sa sekajú. Ja som vám čudol, že sa tam sekalo. Ja potrebujem chytnúť hráča.
Som ho hitnul, hráča. Jo, hitnul som hráča. Ježišmarja. Poď to, poď. Poď. Neutečeš. Bum. Garus. Power up sa zapadám. Jo. Wow. Last battle. 9 turiet. Dead. No nič, ľudia, toto bude asi koniec. Brawl Stars vypadá to tak celkom ťažký. Tak toto bolo všetko pre toto video, za chvíľu bude možno druhé. Čaute. Čau.